Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Čaká nás level Vypožičaný meč. Čo urobíš, keď natrafíš na kopu ogrov, bojujúci s kopou snežných mužov? Not a problem. Way, gone to Funuva. Ciele všetci ogrovia a Yeti musia zomrieť, niekoľko lukostrelcov musí prežiť. Ogrovia bojujú so snežnými mužmi. Použiť cyklus for na prieskum nepriateľov. Riaď svojich lukostrelcov, aby strieľali na nepriateľa s najvyšším zdravím. Nebudú na neho strieľať až dovtedy, pokiaľ ho zabijú, ale stále budú kontrolovať, ktorý nepriateľ má najväčšie zdravie, a na toho potom presunú cieľ svojho útoku. No a tak to nám môže byť vlastne jedno, ktorá strana vyhrá, či ogrovia alebo snežní muži, pretože zvyšní nepriatelia už budú oslabení. Tak si dáme cyklus while true, v ktorom budeme opakovane hľadať najsilnejšieho nepriateľa. Takže si nájdeme pole tých nepriateľov. No a v tom cykle for pre nepriateľa v poli nepriateľov budeme zisťovať, aké je zdravie nepriateľa, a budeme to porovnávať s maximálnym zdravím, a potom budeme buď meniť nepriateľa s najväčším zdravím, ak ho nájdeme, alebo pokročíme ďalej. Takže si najskôr ešte pripravíme dve premenné. Najväčšie zdravie bude 0 a najnepriateľ na začiatku ho nemáme. Takže ideme porovnávať zdravie. Takže ak zdravie toho nášho vybraného nepriateľa je väčšie ako najväčšie zdravie, tak dochádza k zmene. Najväčšie zdravie sa zmení na zdravie toho nášho vybraného nepriateľa a najnepriateľ bude ten náš vybraný nepriateľ. Takto prejdeme celým polom a na konci budeme mať premenné najnepriateľa s najväčším zdravím. No a na neho potom zaútočíme. Takže si môžeme vytvoriť nový cyklus for, kde budeme prikazovať všetkým našim priateľom, aby zaútočili na toho najsilnejšieho nepriateľa. Takže tiež si najskôr to pole priateľov nájdeme. A potom budeme v cykle for prechádzať. Takže pre priateľa v priateľoch a vydáme príkaz pre toho priateľa, aby zaútočil na toho najsilnejšieho. Mohlo by to byť odoslať. Zabij s vypožičaným mečom 36 strategických drahokamov.